Srdečne vás vítam, milí priatelia. Dovoľte mi, aby som vás z televízie HUN srdečne pozdravoval. Dovoľte mi, aby som vás zobral so sebou do jednej veľmi vzrušujúcej a dobrodružnej prechádzky do minulosti, a to minulosti ľudstva. Budeme sa rozprávať o tej kultúre, o vytvárajúcej sa Európy, ktorá sa samozrejme neizolovala od celého sveta, má svoje kontakty na Áziu a má svoje kontakty na Ameriku. Pokúsim sa tieto kontakty shrnúť v tejto mojej dnešnej prednášky a som presvedčený, že táto naša vychádzka vás ako človeka zmení. Zmení preto, lebo dostanete také, mohol by som povedať, vedomosti, ktoré sú ťažko oponovateľné. Je to toľko dôkazov, s ktorými, keď sa budete sami zaoberať, musíte prísť na podobný uzáver. Začneme s Európou. Kto sa troška zaoberal geologickou minulosťou našej Zeme, tak vie, že naša Zem, alebo v našej Zemi sa ukončila posledná ľadová doba pred približne 12 tisícimi rokmi. Táto posledná ľadová doba to bola pre ľudstvo, aj pre živočíchov a vegetáciu v ázijskom kontinente jedna absolútna kataklizma. Čo to znamená? To znamená, že dá sa povedať, že väčšia časť ľudstva a zverstva sa v Euroázii, ale to sa samozrejme tento okruh tiahne aj na Ameriku, to je vlastne tá čiapka ľadová, čo sa vytvárala v severnej časti Európy a Ázie a Ameriky, si myslím, že ľudstvo z väčšej časti vyhynulo. Jak si to môžeme predstaviť? Na tomto obraze vidíte náš kontinent, a to časť Európy až po Ural. A v tejto časti tá ľadová prikryvka sa stiahla zo severu až po Stredozemské more. A takto vytvárala tú čiapku okolo celej severnej časti našej Zemeguli. Táto posledná ľadová doba, tá trvala podľa niektorých vedcov, samozrejme tu sú niektoré rozpory, ale približne 70 tisíc rokov. Boli samozrejme aj kratšie oteplenia v tejto celej fáze, ale dá sa povedať, že počas 70 tisíc rokov pokrývala našu severnú časť našej Zeme jedna prikryvka ľadu, ktorá mala asi hĺbku 3 kilometrov. V tejto prikryvke samozrejme ten ľad, to bola sladká voda. To znamená, že z kolobehu vody na našej Zemeguli strašne veľa vody chýbalo. Však to bolo uviazané v tejto ľadovej prikryvke. Jak sa to ukazovalo na severnej časti, na našej časti Zemi? Tak sa to ukazovalo, že ten človek, ktorý sa tuto postavil na Zem, mal pod svojimi nohami 3 km ľadu a k tomu minus 40 až minus 70 stupňov. Môžem klásť tú básnickú otázku. Podľa vás, jak dlho vedel takto človek prežiť? Podľa mňa minúty. Nie týždne, nie roky a nie stáročia, ale minúty. A to dokazujú aj, napríklad dokáže to napríklad jedna správa, ktorá nám hovorí o jednom mamute, ktorú našli v Sibírii, úplne v ľade. A tento mamut mal trávu v ústach. Čo to znamená?
Viete snáď, že tráva rastie len dovtedy, keď je priemerná teplota približne 15 stupňová. To znamená, že keď ten mamut dal svoj chobot dole na zem a odtrhol si trávu, tak tá priemerná teplota ešte musela byť okolo tých 15 stupňov, lebo inakšie by toho pre toho mamuta tá tráva tam nerastla. A za tých niekoľko sekúnd, čo ten mamut tú trávu zdvihol a položil do úst a začal to žuť, túto malú chvíľku sa stalo niečo strašného na zemi. Padla tá teplota tak nízko, že bol tých niekoľko minút to obrovské zviera, to niekoľko tonové obrovské zviera, zmrzlo. Tak si viete predstaviť, že čo sa tu mohla stať s ľuďmi. Ľudia sa vôbec nedostali ku krmivu, k vegetácii, čo to bolo pokryté s tým ľadom. Čo bolo na južnej časti našej zemeguly, samozrejme tam chýbala tá voda do toho vodného okruhu. To znamená, vytvárali sa obrovské púšte. Tam tí ľudia len tak mohli prežiť tú strašnú kataklizmu, alebo len títo mohli prežiť, ktorí mali to šťastie a žili pri väčších riekach alebo jazerách. Ináč väčšia časť zemi na južnej časti našej zemeguly bola púšť. Takže tam tiež veľmi, veľmi veľa ľudí zahynulo. Musíme si ešte jednu vec uvedomiť, že kôra našej zeme v euroázijskej časti je približne 70 až 80 km hrubá. To sa týka aj Severnej Ameriky. Je jediná časť tejto euroázijskej časti, ktorá je tu ako výnimka. Výnimka preto, lebo kôra zemi na tejto časti je zlomok toho, čo nachádzate v euroázijskej časti. Kde je tá časť zeme? Prezradím vám, to je Karpatská kotlina. A práve preto aj do dnešného dňa kdekoľvek začnete vrtať do zeme v Karpatskej kotline, nemusíte ďaleko vrtať, nedostanete sa k zdrojom termálnej vody. To je preto, lebo tá úzká kvora našej zemi, čo sa tu nachádza, otepluje vodu, už sa dá povedať, nie vo veľkej hĺbke. Ale to má obrovský význam na prežitie ľudí. Lebo poviem vám, milí priatelia, celé euroázijské časti len tu, v Karpatskej kotlini, prežili ľudia tú strašnú dobu tých 70 tisícich rokov, ktorá predstavovala tá posledná zladová doba. A ešte niečo by som vám chcel povedať, že náš vývoj našej civilizácie není lineárny, ale je cyklický, ako sinusová krivka. Raz je civilizácia na vrchu, potom zase ide do nížky, potom zase sa zvyšuje. Čím to môžem dokázať? Jednoducho si predstavte len tú gizejskú pyramídu, ktorá pozostáva z neviem koľkých miliónov kameňov. To sú tonové kamene, ktoré sú tak prikliadnuté k sebe, priložené k sebe, že na niektorých miestach ani žiletku neviete strčiť medzi ne. Verte mi, s terajšou technikou to ešte neviem, neby sme nevedeli vystaviť. Alebo nachádzajú sa v Južnej Amerike také obrovské stavby z 15, 20, 50 tonových kameňov, ktoré by sme s dneškajšou technikou vôbec nevedeli zdvihnúť. Takže
Sú tam aj také kamene, ktoré boli tak presne urezané a tak urezané, že nevidieť na nich miesto škrabania, že myslím, že v terajšej dobe by sme to mohli snáď robiť len s laserom. Treba sa s touto otázkou zaoberať. Je strašne veľa dokumentov, že existovala na celej Zemi taká civilizácia pred tou ľadovou dobou, ktorú ešte dneska nedosiahneme. A cez tú poslednú ľadovú dobu, cez tých 70 tisíc rokov, vlastne jediné ľudstvo na severnej časti našej Zemeguli vedela prechovať túto globálnu civilizáciu. Samozrejme, to nebola tak globálna, že všade na Zemi bola v takej istej výške, ale časť tejto civilizácia sa prechovala v Karpatskej kotline. Prečo práve tu? Preto, lebo kôra našej Zemi je na tejto časti oveľa užšia a práve preto od spodu, od tej magmy, aj cez tých termálnych vôd, je stále oteplovaná. Takže tu tá trojkilometrová prikrývka sa nevedela vytvoriť. Čo to znamená? Tu mohli ľudia prežiť. Z časti roku sa dostali k vegetácii, lebo samozrejme tu tiež bola zima, ale bolo aj jaro. Takže mali možnosť si nazbierať ovocie, naskladať to na zimu, mali možnosť živiť zvieratá, takto sa dostali k zmesu. Takže aj keď veľmi ťažko, ale mali tú možnosť, jak prežiť tých 70 tisíc rokov. Ale oni mali možnosť nielen vegetovať, ale mali možnosť aj tú civilizáciu, aspoň zvyšky tej starej civilizácie, preniesť cez tých 70 tisíc rokov do dnešných čias. Čo sa stalo vtedy v Karpatskej kotline a v celej euroázijskej časti našej Zemeguli, keď sa skončila ľadová doba? To veľmi rýchlo prišlo tomu ľadu vtedy, keď sa to začínalo, ale aj veľmi rýchlo to ušlo. To znamená, že tá trojkilometrová ľadová vrstva začala sa topiť. Ale aby ste videli, milí diváci, že jak to vtedy vyzeralo, aby ste si to vizuálne vedeli predstaviť, tuto máte obraz, ktorá ukazuje tú rovnú časť tej ľadovej pokrývky a z toho vyčnievajúce najväčšie časti tých vrchov. Je to síce veľmi pekne to vyzerá, ale keď si predstaviť, že tu by si mali prežiť, tak to by bolo pre nás všetkých strašná katastrofa. Na tom nasledujúcom obrázku vidíte už popri Stredozemskom mori, kde sa už niekoľko mesiacov v roku ukázala vegetácia, ale z časti, väčšej časti roku táto vegetácia už bola pokrytá ľadom a snehom. Takže ani tu ešte nebol tak ľahký život, keď po prípade tuto niekde vedel prežiť. Keď nás opustil ten ľad, to znamená, že začal sa strašne topiť, ohromné množstvo vody sa uvoľnilo z tohoto ľadu a cez všelijaké také priesmyky v karpatskej kotli, v tých karpatských vrchoch, čo vlastne obklúčujú tú kotlinu, sa navalilo ohromné množstvo vody do Karpatskej kotliny, ale vytvorilo sa v strede Karpatskej kotliny jedno more. Samozrejme, tí ľudia, ktorí tuto prežili tú dobu, tej ľadovej doby, nemali inú možnosť, len ísť hore na vrchy do výšky vyše 800 metrov. A pretože títo ľudia vedeli, jak sa robí zemedelstvo, vedeli, jak sa hospodári, jak sa roľničí, tak oni zobrali svoje
náradia a v 800 metrov výške začali obrábať zem. Tým spôsobom, že najprv tú zem treba bolo pretvoriť a vytvárali také terasovité povrchy v tých výškach 700 až 800 metrov. Túto terasovitú prerábanie pôdy, to sa nazývalo palachská kultúra. A na týchto terasách, čo vidíte na tých obrazoch, ešte do dnešnej doby sú tieto na vrchoch vidieť. Vidieť ich všade vo výške 700 až 800 metrov. Veľmi veľa ich je vidieť v Transilvánii, takzvanom Erdieli, v terajšom Rumunsku. Na viacerých obrazoch to môžem vám ukázať. Tu vidíte jednu sekelskú dedinku v Transilvánii a v pozadí tých domoch vidíte 750 až 800 metrovej výške sú vidíte pekné terasovité zariadenia. No na týchto terasovitých zariadeniach orali títo ľudia a prežili tú ďalšiu katastrofálnu etapu, kým sa v Karpatskej kotline tá voda vytiekla, odparila a Karpatská kotlina sa vysušila. Bol jeden pán, ktorý si vzal tú návahu a precestoval celú Karpatskú kotlinu, všade sa pozrel na tie vrchy a dookola v Karpatskej kotline našiel tieto pozostatky z tej palachskej kultúry. Tento pán sa nazýval Cimbalma Štivadár, pochádza z Transilvánie. A on zistil aj nasledovné. Vychádzal z toho, že vždycky, keď sa nejaké ľudstvo objaví na nejakom mieste, a to ľudstvo je prvé na tom mieste, tak on dáva názov vrchom, riekám, nížinám. Takže myslím, že to nie je ťažko pochopiteľné, keby ste napríklad išli do Južnej Ameriky, tak tie vrchy sa tam nazývajú kordiliery, takže určite vy nebudete dávať nové mená tým vrchom, lebo však tie vrchy majú už meno. A to isté bolo aj tuto v Karpatskej kotline. Tí ľudia, čo prežili túto ľadovú kataklizmu, tú katastrofu, oni dávali tým vrchom, tým riekam, tým dolinám svoje mená. A samozrejme, každý národ tie mená dáva vo svojej reči. Vychádzajme z toho, že ten ľud, ktorý to tu prežil, lebo to je panonská kotlina, nazývajme ich jednoducho panonský ľud. Lebo nevieme presne, jak sa oni sebe sami nazývali. A tento panonský ľud, ktorý tu prežil, pomenoval naše vrchy, ako som mu spomenul, na doliny, rieky a tak ďalej. Ale tento národ, tento ľud, ktorý tu žil, pozostával, alebo prežil s tou kultúrou, ktorá sa neskôr nachádza aj v Egyptome, potom vám ukážem, jak to má to jedno druhého spoločného. A tiež používal to slovo Ra na to, aby vyjadril Boha Slnka, alebo Boha, ktorý nám dáva to životné teplo, bez ktorého není život na svete. A oni to nazývali Ra. A preto najvyššie miesta v Karpatskej kotline dal to meno Ra, lebo tam bol človek najbližšie k Bohu. A tak sa vytvorili mená ako Tatra, Matra, Fatra. To slovo Tat znamenalo v panomskom jazyku zem. Do dnešného dňa nachádzame aj mesta, ktoré sa takto nazývajú, s týmto Tat. A tie mesta, alebo miesta na tejto zemi, kde bolo ktoré veľmi ctili, tak to ešte aj dvakrát to vyjadrili, nielen ta raz, ale dvakrát za sebou. Ta.
A keď tam bola nejaká, a prečo nazývali to dvakrát za sebou, lebo tam bolo to veľmi dôležité mesto. A potom na to Tata ešte dali ukončenie a povedali, že prečo to je dôležité. Napríklad preto, lebo tam bola jedna veľmi dôležitá baňa. A napríklad tak sa vytvorila v Maďarsku jedno mesto, ktoré sa volá Tata Baňa. Tata Baňa. Ale pretože v Tatrách sme najvyššie a najbližšie k Bohu, lebo podľa starej mytológii tento panenský národ považoval vlastne za Boha to slnko. Lebo vedel veľmi dobre, že bez slnka neexistuje život na zemi. A ešte v malých spomienkach ten život v tej ľadovej dobe, kde bolo málo slnko, kde bolo málo tepla, málo slnka a málo tepla, takže vedeli veľmi dobre, že čo to slnko pre nich znamená. Ctili si ho aj preto veľmi. A keď to slnečko konečne vyžarovalo tak, že prinášalo zo sebou a to blahodárne teplúčko, tak ctili si ho ako Boha. A preto podmenovávali tie najvyššie vrchy podľa tohto mena. Jak sa mohol ten národ nazývať, ktorý tu žil? Pravdepodobne sa nazýval Magura. Prečo to tvrdím? Ja to netvrdím, ja som to len prečítal a dá sa mi to logické. Lebo to slovo mag znamená v staropanonskom jazyku jadro. A však si rozmyslíme sa, oni boli to jadro toho nového života, ktoré sa vytvorilo v Karpatskej kotline. Oni boli to zrniečko, ktoré tuto znovu mohol vyklíčiť život. Takže nazývali sa sebami mag. A v tých najstarších jazykoch, to vidíte aj v Mezopotánii, pán sa nazýval Ur. Máme tam aj mesto pri mori, pri pobrežiach, ktoré sa volali Ur alebo Uruk. A to znamená pán. Takže ten pán, ktorý žil v Karpatskej kotline, nazýva sa Magura. A bol tým zdrojom života, ktorý sa začal vyvíjať v Karpatskej kotline. Pozrime sa dookola v Karpatskej kotline, na koľkých miestach sa stretneme s tým slovom Magura. Nájdeme to v Tatrách, to je Tatranská Magura. Nachádzame to v Árva Magura, Oravská Magura po slovensky, Liptianská Magura, Sepeská Magura. Keď ideme na východ do Rumunska k karpatským kopcom, tak tam máme Tárköi Magura, Gutinskú Maguru, Feketeholmi Maguru, Naddisnódi Maguru, alebo Modrú Maguru, po maďarsky Kék Magura. Všade dookola v Karpatskej kotline nachádzajú sa Magury. Poďme ďalej. Ak ten ľad zmizol a vytvoril sa v Karpatskej kotline, môže sa povedať, že vytvárali sa rajské pomery. Vytvorila sa tu prekrásna úrodná pôda, bolo dosť vlahy, už bolo dosť slnka. Takže bolo všetko možné, všetko pripravené tomu, aby tí ľudia, ktorí túto kataklizmu prežili, aby mohli pestovať, aby mohli sa zaobrať so živočístvom. Bola fantastická vegetácia, potoky boli plné rýb a jazera. Takže všetko tu bolo k tomu pripravené, aby sa tu ľudia vedeli dobre rozmnožovať. Aj sa rozmnožovali. Po tých prvých 1000 rokoch sa v Karpatskej kotline tak veľa ľudí narodilo a tak sa toto rozmnožilo, že vo väčších kolóniách začali opúšťať Karpatskú kotlinu, však aj na východ, aj na západ, aj na sever, každým smerom
sa nachádzali obrovské, obrovské miesta zemi, ktorá nebola zaludnená. Ale už bolo potom po tých tisícich rokoch tam veľa zvierat, fantastická všade vegetácia, plné rýb, plné lesy, veľa jeleniov, svíň, všetko, čo človek potrebuje k životu. Takže ľudia sa z Karpatskej kotliny pobrali a asi takých 8 až 9 tisíc rokmi v väčších kolóniách išli na západ, išli na východ, išli na juhovýchod. Samozrejme nie v tom istom čase. Väčšie kolónie išli na západ, to boli tí ľudia, ktorých potom historici neskôršie nazývali Kelti. Jak sa dostali oni k tomuto názvu? V staropagánskom jazyku Kelet znamená východ. Takže tí ľudia, ktorí išli z východu na západu, na západ, a potom, keď sa ich na západe niekto opýta, že odkiaľ si prišiel, tak povedal, že z východu, z Keletu. A tak sa dostali oni k tomu názvu Kelet, alebo Kelti. Títo Kelti osídlili celú Európu, teoreticky. Táto západná, stredná a západná Európa rozpráva tým jazykom, ktorú si zobrali z Karpatskej kotliny. Tento jazyk mal jednu charakteristiku, ktorá sa nazýva v odbornom jazyku, že to je aglutinálna reč. S koncovkami. Prikladaní všelijakých koncoviek sa vytvárajú pojmy slova. Takže západná Európa aj s Karpatskou kotlinou rozprávala alebo ten panonský jazyk, alebo jeho nárečia. Tento jazyk sa vlastne stratil vtedy, keď rímska ríša sa začala roztierať po celej Európe. A vtedy oni vlastne alebo zotročili, alebo pozabíjali keltské národy jedno za druhým. Kelti mali tú smolu, že nevytvárali veľké ríše. Oni žili v len takých menších vojvodstvách, by som snáď povedal, tým slovom by som to charakterizoval. A pretože rímske vojsko bolo veľmi dobre organizované a veľmi disciplinované, a bolo ich aj veľa samozrejme, takže oni jedno keltské vojvodstvo po druhom vlastne zotročili a týmto pádom zotročili celú Európu. To v tejto záležitosti prídeme troška neskoršie. Ešte by som tuto snáď povedal, že veľkú časť tých Keltov pozabíjali, dosť veľkú časť tých Keltov zobrali sebou ako otrokov a s tými otrokmi si nechali vybudovať svoje paláce. S nimi sa zabávali v tých veľkých koloseách, nechali pozabíjať týchto ľudí so zvieratami, s levmi napríklad, nechali ich zoživa zožrať a to bola pre nich zábava. Keď to im to tiež nestačilo, tak potom v tých gladiátorských školách ich pretvárali na to, aby sa navzájom zabíjali v tých kolese pred nimi a to bola pre nich strašne veľká zábava. Musím povedať, že bohužiaľ aj do dnešnej doby z tej kultúry ešte stále niečo vidieť. A to v Španielsku, to sú tie tzv. Bičie zápasy s tými toreádormi. Takisto to ešte ukazujú, že či ten toreador má zabiť toho bivola alebo nie, alebo toho býka. Je to strašné mučenie tých zvierat, čo pretrváva do dnešného dňa. Španieli by sa mali za to hanbiť. Ale vtedy to robili Rímania s ľuďmi. S tými ľuďmi, ktorí oni našli v tej Karpatskej kotline, časti Karpatskej kotliny a v celej Európe. Čo bolo s tými ľuďmi, ktorí išli odtiaľto priamo na východ? To vidíte na tejto čiari, tuto z Karpatskej kotliny na východ. Oni vytvorili to prvotné korene
tých tzv. Skýtskych národov, ktorí sa vytvorili v celej ázijskej časti až po žltú rieku, čo sa nachádza teraz v Číne. A časť samozrejme tých ľudí išlo nielen priamo na východ, ale išlo na juhovýchod smerom terajšieho Iraku, ktorý sa to nazývala tá časť Mezopotánia, medzi dve veľmi úrodné rieky, ktoré sa nazývali Tigris a Eufrates. Tam bolo o niečo teplejšie ako v Karpatskej kotline. Bola veľmi úrodná pôda, však tam boli dve veľké rieky, ktoré to stále oplodňovali a zúrodňovali. Hovorí sa aj v našich dejinných knihách, že naraz z ničoho nič približne pred 5,5 až 6 tisíc rokmi sa vytvorilo v Mezopotánie naraz strašne vysoká kultúra. Taká kultúra, čo naraz tam každý vedel hospodáriť, vedeli roľničiť, vedeli siať pšenicu, mali hneď ovocné stromy, vedeli sa zaobrať naraz so všelijakými druhmi zvierat, a naraz mali písmo. A to vytvorené písmo, nie prvotné, ale také písmo, čo boli schopní už písať archívy. Oni písali do hliny, čiastočne do hliny, lebo že to bolo tá matéria, ktorá vedela cez tisíc ročia prežiť. Či to ešte boli aj iné možnosti, ktoré sa behom tých tisíc rokov zničilo, to nevieme, ale tie vypálené hliny, tie tabulky, tie nám ostali a tam je vidieť, že to bolo vytvorené, už hotové písmo, ktoré oni písali. Historické knihy píšu aj, že tam sa z ničoho nič vytvorí strašne vysoká kultúra. Samozrejme, títo ľudia nemali len písma, ale veľmi vysokú kultúru budovania. Pozrite sa len na tie cikuráty, čo tam oni vybudovali. Oni tam budovali niekoľko poschodové domy v Mezopotánii. Takže z ničoho nič, tam je obrovská kultúra. To by snáď aj ešte nejako klaplo, že z ničoho nič, že tam je tá strašná kultúra, ale že sa to objavilo z ničoho nič, to sa dá jednoducho dokázať, že to nie je pravda. Jak sa to dá dokázať? Pozrime sa presnejšie na tú Mezopotániu. Na tom obrazu vidíte tú časť. Nazývala sa to aj polmesiac, úrodný polmesiac, táto časť Zemi. Gréci to nazývali Mezopotámia. Mezo znamená po grécky medzi a pot znamená grécky rieka alebo potok. Ešte stále to máme v slovenčine potok. Takže znamená to rieka alebo potok, takže to je medzi riečie, medzi Tigrisom a Eufratom, to miesto, kde sa to nachádza. Ale pozrime sa na to, že či toto slovo Mezopotámia nemá náhodou aj zmysel v staropanomskom jazyku. Ten panomský jazyk hovoril na úrodnú pôdu Mezőföld. Teraz, keď napíše Mezőföld po grécky, kde nemajú ö, tak už je to hneď Mezőföld. Keď sa pozrieme, ako Gréci písali F, oni to písali z PH. Takže už som hneď na Mezopot. A pretože v neskorských časoch geografické jednotky vyjadrovali tak, že na koniec prišlo vždycky ia, napríklad Rumenia, Rumania, alebo Kumania, alebo Germania, Itália, tak z toho Mezőföld máme veľmi rýchlo Mezopotánia. Každý si môže sebe dať otázku, z ktorého jazyku to teraz odvediem. Z toho, to bol najstarší jazyk v Karpatskej kotline, alebo z toho jazyku, čo sa niekoľko tisíc rokov neskôr vytvoril v Grécku. Otázka je voľná, treba to skúmať. Ale hovoril som, že
Dá sa tomu protirečiť, že tá mezopotamská kultúra je najstaršia. Dôkaz je jednoduchý. V Transilvánii, v terajšom Rumunsku, v strede 18. storočia sa ukáže jedna žena, volá sa Zsófia Torma, ktorá pri nedalekoj pri jednej dedinke, ktorá sa volá Tatarlok, pri riečke Maroš, našla tisícky takých malých hlinitých tabuliek, okrúhlých a tehlnatých, na ktorých sa nachádza jedno písmo, jedno druh písma. Musím povedať, že tieto hlinové tabulky, oni boli, je dokázané, že to boli vypálené z tej hliny, čo sa tam nachádza. Takže to je produkt, ktorý sa tam vytváral, pri tej riečke Tatarlak. A na tých malých tabulkách sa nachádza jedno písmo, ktoré historici nazývajú prešumerské písmo. To znamená, že toto je to písmo, čo ešte predchádza, a ešte k tomu nemálo, je o 1500 rokov staršie ako to najstaršie písmo v Mezopotánii. Preto sa to nazýva prešumerské písmo. No a aj to sa dá dokázať, že z týchto znakov, čo sa nachádzajú na týchto tabuliek, sa vytváralo to písmo, čo sa v Mezopotánii potom neskôršie používalo. To je dokazateľné. Takže aj tuto vidíme, že tá kultúra vychádzala z Karpatskej kotliny smerom Mezopotánii. Takže nemôžeme o tom hovoriť, že tam sa vytvorila ľudská kultúra. Tá kultúra sa vytvárala tuto v Karpatskej kotline. Pozrieme sa bližšie na tie mestá, ktoré sa nachádzajú v Mezopotánii. A musím vám povedať, že tieto archeologické práce tu samozrejme robili tí ľudia, ktorí mali na to peniaze. Boli to ľudia z národov z Anglicka, z Nemecka, z Ameriky, z Francúzska, z Talianska. Málo ľudí tam bolo z Karpatskej kotliny, ktorí by vedeli k tomu niečo pridať, lebo však nemali na to peniaze. Ale napriek tomu, že tu prichádzali študovať a vykopávať v chrbi takí ľudia, ktorí ani poňatia nemali o tom, že jak vyzeral ten staropanonský jazyk, podľa tých vykopávok a podľa tých písem, ktorý tam našli v Mezopotánii, a podľa tých hlininých tabuliek asi vedeli predpokladať, že jak sa tie mestá akusticky vyjadrovali, jak sa vyslovovali. Napríklad v strednej časti Mezopotánie máte nad sebou niekoľko takých miest, ktoré je zrozumiteľné do dnešného dňa v staropanonskom jazyku. Tam máte také názvy ako Marad, Kiš, Kuťa. Marad znamená po staropanonsky zostať niekde. Niekde prežiť, kde žiť. To Kiš znamená v staropanonskom jazyku malé mestečko. Nad malým mestečkom máte jedno mesto, ktoré sa volá Kuťa. Oni to nazývali Kuta, lebo Nemci, ale ani Francúzi nemajú mäkké spoluhlásky. Oni nemajú tú spoluhlásku T. Takže oni nevedeli, že sa to vyslovuje Kuťa. Oni povedali, že to je Kuta. Ale v tomto mestečku Kuta, ktorý znamená v staropanonskom jazyku pes, tam v tom mestečku našli strašne veľa kostí tých čuvačkých psov. Z tých starých písmenách, čo v Mezopotánii sa dali potom neskôršie preložiť, sa zistilo, že tu bol taká centrála na uzdravenie tých ľudí, ktorí mali nejaké hnisajúce zranenia na tele. Prinesli ich týmto psom. A hovorí sa, neviem, či to je pravda, že psi majú vo sline nejakú látku, ktorá sa podobá antibiotikám, a títo psi to potom tieto rany tak dlho lízali,
kým vylízali odtiaľ, vyčistili teoreticky tieto rany a títo ľudia sa v veľkom množstve vedeli aj fakticky vyzdravieť. Takže to bolo také zdravotné centrum v Mezopotánii. Máme tu také mesta na pobreží ako Ur. To som už vám hovoril na začiatku prednášky, že to Ur znamená v staropanonskom jazyku pán. Takže tam žili tí ľudia v Mezopotánii, ktorí sa sami považovali za pánov. Ale mohli by sme ísť cez viacere mesta. Veľmi veľa názov týchto miest má do dnešného dňa význam v staropanonskom jazyku. Začiatom 19. storočia bola jedna pani, ktorá ukončila niekoľko univerzitiet, niekoľko vysokých škôl alebo univerzity. Každú z nich ukončila s vyznamenaním. Táto pani sa volala Ida Bobula. Bobula Ida. A táto pani sa začala zaoberať v tej dobe so sumerológiou, začala skúmať ten jazyk, ktorú v Mezopotánii hovorili. A ona prišla na to, že v maďarčine sa nachádza vyše 2000 slov, ktoré je identické so sumerskými slovami. Neskôr, v začiatkom 20. storočia, jeden pán, ktorý po druhej svetovej vojne opustil Maďarsko a išiel do Ameriky a tam založil, mal za sebou aj jezuitské školy, veľmi dlho študoval v svojom živote a založil potom v Južnej Amerike sumerologický inštitút. A v tomto inštitúte potom celá hromada ľudí začala skúmať tie staré hlinené tabulky a to písmo na nich. A oni vedeli potom zistiť, že tá gramatika, ktorá sa nachádza na týchto sumerských tabulkách, je 95% identická s gramatikou maďarského jazyka. Musíme povedať, že ten jazyk, ktorý sa v Panenskej kotline nachádza, predpokladám, že je identická s maďarským jazykom. Ja viem, že teraz každý povie, jak môžem také niečo povedať, ale keď koncom 8. začiatkom 9. storočia prišla sem vlna Maďarov, tak samozrejme oni neprišli do Karpatskej kotliny, takže to bolo prázdne. Tu žil ten panonský národ a tých tu bolo dosť veľa. Takže tých niekoľko 100 000 Maďarov, keď sem prišli, oni sa zmiešali s tým panonským jazykom a vlastne oni sa asimilovali s panonským národom. A pretože z toho panonského národu bolo viacej ako tých sem prichádzajúcich sa Maďarov, vlastne oni prebrali do nasledujúcich stáročí ten panonský jazyk. Ale tento jazyk, lebo túto tú krajinu vtedy organizoval do jedného štátu, práve ten král Árpád, alebo neskôršie ten Štefan, tak preto sa odtedy tento jazyk nazýva ako maďarský. Takže keď hovorím o staropanonskom jazyku, tak vlastne ten jazyk sa nachádza momentálne pod tým názvom, ktorý sa teraz volá na maďarský. Aj keď s tými vchádzajúcimi Maďarmi alebo s tým jazykom má len šťastočne čo robiť. Pozrime sa na tie slova, napríklad, ktoré sú v dnešnej maďarčine a v sumerčine. Tento výskumný ústav, sumerologický výskumný ústav v Južnej Amerike už potom zistil, že 6000 slov je v starosumerskom a v maďarskom jazyku totožné. 6000. A gramatika je do 90%, 95% totožná. Pozrime sa na niekoľko slov. Najprv budem hovoriť po maďarsky, potom po sumersky. Abrazat, abru, azad. Abros, ubarasu. Bab, ubub. Baba, baba. Babona, babuna. Babral, babar. Barda, barda. Čata, šata. Čípke, šíp. Kalapáč, kalapatu. Gantár, gantúr. Kapa, kapa. Kapta, gapta. Karáčoň, gurašumu. Kasa,
Kaz. Katona Kadunu. Király Kuruigi. Kočoňa Kušunu. Napríklad tu máme to slovo kiraj. Vedecká akadémia vied tvrdí, že Maďari majú to slovo kiraj od Slovanov, ako zo slovanského slova kráľ. Ale to slovo kiraj pod názvom Kuruigi sa nachádza už v Mezopotánii pred 6000 rokmi. A oni tam prišli z Karpatskej kotliny. Takže to slovo už existovalo v staropanonskom jazyku a musím povedať, že bohužiaľ so slovami to nemá nič spoločného v tomto prípade. Ale je tu aj také slovo ako lúk. Aj v staropanonskom, aj v sumerskom jazyku je to lúk. A znamená to po slovensky zásada. To znamená, že títo ľudia už pracovali veľmi silne s chémiou. Lebo vedeli presne, čo to je zásada a vedeli, čo to je kyselina. Majú na to slova. Mohol by som tu samozrejme prejsť cez 6000 slov, ale čas na to samozrejme nemáme, ale je to pekne dokumentované. Teraz sa pozrieme na tú línu, čo vychádzalo z Karpatskej kotliny až na východnú časť Ázie, aspoň Čukotku a Kamčatku. A keď ideme tú líniu rovno, tak by sme sa dostali až do Číny, do Mandžuraj a až do Koreji. No pozrieme sa, ktoré národy tam teraz žijú. Musím povedať, že táto línia, ktorú na tomto obrázku je vidieť, to sú tie korene tých skýtskych národov. Na začiatku som povedal, že veľké množstvo ľudí išlo do tej Mezopotánie, ale v Mezopotánii oni tam vytvorili veľmi vysokú kultúru, oni si vytvárali sám to jedlo pre seba, mali na to možnosť tam to živočístvo rozprúdiť. A po tej ľadovej dobe sa vytvárali dve rozličné mentality ľudí. Jedna tá mentalita bola taká, ktorá bola schopná si vytvoriť pre svoje živnostné zariadenie, svoje zabezpečenie. To boli tí ľudia v tej Karpatskej kotlini, mali na to tú možnosť. A tí ľudia, ktorí prežívali tieto strašné doby na tých miestach, kde na to možnosť nemali, mali len jednu možnosť prežiť. Z času do času napádať a vyvraždiť tých ľudí, ktorí si to sami vedeli spraviť, ich vyvraždiť a ich vytvorené jedlo a hmotnosti ukradnúť a tak prežívať. No, taky sa to stalo v Mezopotánii, keď sa tam usadil ten starý sumerský národ, tak oni boli stále a stále napádaní od Semitov, od Asýrčanov a tieto národy tam okolo sa nazývali Semitmi. Oni bojovali, mali veľmi brutálny bojový systém, prichádzali stále do času do Mezopotánie, vyvraždili tam strašné množstvo tých Sumerov. Do určitého času mali tí Sumeru sa možnosť sa chrániť, ale potom už to bolo také násilné, že sa rozhodli, že opustia tú krajinu, prejdú na sever cez Kaukazus a na druhej časti, na severnej časti Kaukazu sú tam vytvárali nové ríše. Ale samozrejme ten prúd z Mezopotia na sever, na Zakaukazskú oblasť, toto množstvo ľudí sa miešalo s tou líniou, ktorá vychádzala z Karpatskej kotliny na východ. Tak oni sa tam zmiešali a vlastne táto zmiešanina išla potom ďalej až po čínske hranice. Týchto ľudí tam nazývali Gréci neskôršie Sabírmi. To nie boli tí Sabíri. A vytvárali tam niekoľko nových ríš a podľa tohoto slova Sabíri sa neskôršie vytvorilo to nazývanie Sibérie. Sibéria pochádza zo slova Sabír. No ale musíme si ešte jednu vec uvedomiť, že na južnej časti našej zemeguli, kde tiež prežili tie národy, tie ľudstva, ktorí žili popri väčších riekach, popri väčších jazerách, samozrejme, keď sa tá kataklizma ukončila, tá voda z toho ľadu sa dostala zase do kolobehu vodného hospodárstva, uvlažnil lepšie,
strednú a východ a južnú časť našej zemekuly. Takže tam sa zase zlepšili tie podmienky. Tak tam sa tiež začali rozmnožovať ľudia a oni sa tiež tlačili z juhu na sever. Takže oni sa stretávali s tým prúdom, čo vychádzal z Karpatskej kotliny na východ a respektíve z Mezopotámia na sever a tak na východ. Miešavali sa tieto prúdy ľudí a jak sa oni stretli, tak začínali samozrejme sa sobášiť a vytvárali nové národy. A to sú tie národy, ktoré sú, majú z jednej časti európske korene, z Karpatskej kotliny, majú z Blízkeho východu, Blízkeho ázijského východa, z Mezopotámie tiež korene a majú korene z Ázie, ktoré vychádzali z juhu na sever. To sú tie korene tých všelijakých skýtskych národov. Niekoľko tisíc rokov neskôršie už o týchto národoch nerozprávame, že sú to skýti a začíname ich nazývať Hunmi. Ale jedná sa vždy o tie isté národy. Takže pozrime sa z Karpatskej kotliny, keď ideme na východ, že jaké skýtske alebo hunské národy tu nachádzame. Z Karpatskej kotliny, keď ideme na východ, tak prvá krajina, ktorá sa vlastne neexistuje veľmi dlho, ale teraz to nazývame Ukrajina. To ľudstvo, ktoré žije teraz na Ukrajine, sa dá geneticky analyzovať. Japonci si spravili tú námahu a prešli cez celú Euroáziu a analyzovali všetkých ľudí, ktorí zobrali si charakteristické do každej určitej oblasti charakteristických ľudí a oni boli geneticky preverené. A sa zistilo, že napríklad v Ukrajine žijúci ľud má vyše 60% skytského pôvodu. Ten zvyšok je slovanský. Ale 60% je skytský. Napríklad v Kryme, čo sa teraz hovorí, že to je, že Rusi preto majú na to právo, lebo že tam žili Rusi. To je pravda, Rusi tam žili. Prečo? Lebo ruský cár toto miesto podmanil, ale skutočne to je zem Tatárov. Tatári sú čisto hunský skytský národ, ktorý sa sem dostal po ľadovej dobe z Karpatskej kotliny tým prúdom na východ. Tu sa usadili ten národ z Karpatskej kotliny, ktorý potom neskôršie bol nazývaný Tatármi. Keď ideme ďalej na východ, tak máme obrovskú jednu ríšu, ktorá sa volá, teraz to nazývajú Kazachstan. Ja som bol v Kazachstane v Almate a tam som sa rozprával s vedúcim Almatského múzea. Pozrel som sa tam v tom múzeu na tie staré vykopávky a hovoril mi a tvrdil mi ten direktor, že do 12. storočia skoro v každých hrobkách, čo našli kosti, všetky kosti sú európskeho pôvodu. Do 12. storočia. Čo sa stalo v 12. storočí? Vtedy sa vytvoril mongolské impérium, ktorý vlastne každým smerom sa rozmáhal. A on vtedy samozrejme napadol aj túto časť Ázie, kde teraz tí Kazachi žijú. Zmiešali sa s tým národom, ktorý je v Kazachstane. A takto sa dostal ten mongolský element do národa kazachského. Takže keď idete do Kazachstanu, ešte stále tam žijú veľmi veľa Rusov, lebo však to bolo v Sovietskom sveze tiež kolonizované od Rusmi. Asi ešte 30-35% sú tam ešte Rusi. Rusi odtiaľ vychádzajú naspäť do Ruska, takže malá časť tam len ostáva. Kazachci zaviedli posledných 10 rokov kazachský jazyk, ktorý vlastne musí sa teraz každý naučiť. Na tí Rusi, ktorí to nechcú, idú naspäť do Ruska. Do 12. storočia tuto žil ľudstvo, teoreticky o národe sa ešte nerozprávať, ale ľudstvo, ktoré malo európske korene. Ale zaujímavé, že európske korene mali aj Mongoli. Však tu tiež ich dosiala ten prúd z Karpatskej kotliny.
Ale tu už je veľmi silná časť toho ázijského elementu, ktoré prišiel z juhu na sever. Zmiešala sa samozrejme s tou ázijskou vetvou. A už je u Mongolov cítiť, alebo vidieť, aj geneticky sa to dá samozrejme zistiť, už je veľmi silný ten ázijský element. Ale napríklad, keď sa pozrieme na jedného Mongola, tak budeme vidieť, že to sú veľmi veľkí ľudia. Nejeden človek v Mongolii má 190 cm, takže tam sú nachádzajú fakt ľudia s veľkými telesnými charakteristikami. Napríklad, keď sa pozrieme do strednej Číny, tam sú tí ľudia oveľa menší. V Mongolii sa nachádza od stredu troška na západ sa nachádza ešte stále jeden národ, ktorý sa do dnešného dňa nazýva maďarský. Maďari sa nazývajú. Sú to zväčša blondiaví ľudia s modrými očami, s veľmi svetlou pleťou, ale už majú troška širšie tie kosti. Samozrejme, že počas stáročia, tisícročia oni sa miešavali s tým azijským elementom. Jedna tretina Mongólii je okupovaná od Číny. Tá časť sa nazýva vnútoršie Mongolsko. V tej časti žije približne 6 miliónov ľudí, v terajšom Mongolsku asi 1,5 až 2 milióny ľudí. Východne od Mongolska tam sa nachádza Mandžúria. Mandžúria vlastne, keď to Číňania okupovali, tak vlastne oni vykinožili Mandžúru. Mandžúria bola tiež pozostáva z hunsko-skinského národa alebo z etnickej skupiny. Samozrejme, ešte žijú tam pozostatky tých Mandžúrov, ale už sa tam snáď len niekoľko tisíc ľudí nazýva seba, že má mandžúrske korene. To je vlastne táto identita, je tam zničená. Zaujímavé, že pod Mandžúriou južne, tam sa nachádza Kórea. A keď má niekto možnosť ísť do Kóry, tak sa snáď prekvapí, ale Kórečania sa tiež hlásia skýtsko-hunskému národu. Takže oni považujú napríklad dnešných Maďarov žijúci v Karpatskej kotline, ktoré vlastne už majú tiež svoje korene v tom staropanonskom národe. Nazývajú si ich bratmi. Je veľmi veľa kultúrnych elementov vo vyšivkách a malbách, ktoré sa nachádzajú aj v Koreji, aj v Mandžúrii. Napríklad v Koreji sa tiež nachádzajú to poľnohospodárstvo, čo sa na tých vrchoch je vidieť, že to robili tú palakskú kultúru. A samozrejme je vidieť veľmi veľa tých skýtsko-hunských malých národov až ku Kamčatke a Čukotke, to sú už také menšie národy, lebo tam už nie sú také dobré klimatické podmienky, takže tu sa nevytvorilo také koncentrované ľudstvo. Tuto skýtsko-hunskú líniu vidíme nielen v Kazachstane, ale to sa rozprestiera až k Pakistanu, Indie, až po severozápadnú časť Číny, kde žijú tzv. Ujgurci, to je východný Turkmenistan, ale táto línia ide až po Tibet dole. Pozrime sa teraz za Kazachstanom. Druhá veľká skupina hunsko-skýtskeho národa sa nachádza, ktorá má tiež takisto korene z strednej Európy. To je Ujgúria, alebo východný Turkmenistan, to je aj hlavné mesto, je Ürümqi. Ürümqi je dneska asi 2,3 miliónov ľudí. Už teraz Ujgursko bolo okupované od Číny v 1949 roku. Dá sa povedať, že každý deň sa sem premiesni 15 tisíc Číňanov z pôvodného Čínska do tohto miesta. Celé Ujgursko už je kompletne okupované s Číňanmi. Napríklad Ürümqi, 90% toho mesta už není ujgurské a už je to čínske. Voľakedy táto oblasť sa nazývala Skýtia Major, takže to bola od Skýtov tá veľká časť Skýty, tu žilo aj veľmi veľa ľudí tých skýtsko-hunského národa. A Skýtia Minor, keď sa pozriete do veľmi starých archívov, sa práve tá Karpatská kotlina nazývala. Ona sa nazývala Skýtia Minor, alebo Malá Skýtia.
Veľká skytia bola práve tuto v terajšej severozápadnej Číne a medzi týmito oblastiami Malá skytia a Veľké skytia sa vytvorila tá cesta, ktorá sa znala známa pod pojmom Hodvábná cesta. Tuto išli obchodné, to bola tá obchodná cesta medzi Malou a Veľkou skytiou. Po latinsky skytia minor a skytia major. Pozrime sa na zástavu tých hunsko-skytského národa. Vidíte, na svetlo, na obložne modrej farbe je mesiačik a hviezdička. Keď sa pozriete na zástavu staropanonského národa, ktorý žije teraz v Transylvánii, rozpráva staropanonským jazykom, ktorý sa teraz nazýva maďarčina, vidíte, že tá symbolika je skoro totožná. Keď sa pozrieme na Čínu a tú etniku tých národov, tak so zelenými farbami vidíte tie národy, ktoré nie sú čínskeho pôvodu. Tuto vidíme na severozápade, toto je Xinjiang, to je táto časť, kde žijú Ujguri, okupovaná od 1949 od Číňanov. A tiež okupovaná časť na juhozápade, to je Tibet. Problematiku Tibetu určite poznáte. V Lani bola jedna konferencia v západnej časti Maďarska, kde prišli vedci z Ekvádoru a z Peru. A bola jedna konferencia prahistorická, bola strašne zaujímavá. A tam bola jedna pani z Peru, ktorá tvrdila, že pred niekoľkými tisícami rokmi počas rôznych kataklizmách sa skyti dostali z azijskej teritórie s loďami do Južnej Ameriky. Tam sa usadili v častiach Peru a Ekvádoru. A potom neskôršie zase počas ďalších kataklizmy sa odtiaľ zase s loďmi oni prešli a usadili sa zase v Tibete. Neviem, či to je pravda, táto pani to tvrdila. Zaujímavé je to, že v Južnej Amerike našli indiánov, žijúcich vo veľkých výškach a vo vrchoch, ktorí majú bielu kožu. Sú jediní indiáni v južnej časti Ameriky, ktorí majú fúziky a sami sa nazývajú, to miesto, kde oni žijú, nazývajú to vo vlastnom jazyku, takže Zalasaka. Zaujímavé to je to, že skyti seba nazývali Saka. Takže oni, tí indiáni, sa nazývajú tým istým slovom, sa nazývajú ako skyti sa nazývali v ažijskej časti. A je to tiež veľmi zaujímavé, že skyti mali jedno totem zviera, bolo to pre nich sväté zviera a to bol sokol. Tieto zvieratá nachádzate napríklad všade, kde žijú následovníci skytských ľudí, skytských národov. V Maďarsku to je napríklad Turul Madár, to je ten, keď niekto bol v Maďarsku, tak vidíte, že všade, napríklad v hrade, tam je obrovské, veľké, taký sokol zobrazovaný. Pozor, nie je to orol, to je sokol. Alebo napríklad pri Tatabáne na vrchu je obrovský sokol ukázaný. Ale napríklad, keď idete do Egypta, tak vidíte, že faraóni mali tiež na tej špeciálnych klobúchoch, alebo neviem, jak by som to nazýval, tie majú zobrazenie sokola. Nie je to náhodné, lebo až v 6. storočí po Kriste bol Egyptom okupovaný od Semitov. Dovtedy tam žil jeden národ, ktorý bol národne veľmi zblížený ku Skytom. Musím troška preskočiť ten celý slovosled. Pred niekoľkými rokmi sa dalo jednoznačne dokázať, a to spravil jeden pán, jeden lekár v Holandsku, ktorý popri tom, že študoval medicínu, vyštudoval aj egyptológiu a on vedel zistiť, že ten jazyk, s ktorým sa dá egyptské hieroglyfy plynule čítať, to je práve dnešnejšia maďarčina. Takže to je ten staropanenský jazyk, ktorý sa nachádza v Karpatskej kotline. To my prídeme ešte neskôršie. No, takže toľko o Tibetu.